Takže bolí tu členok, je tento členok, áno. Je značne opuchnutý ten členok, nie že by ten druhý nebol, ale tento ťa nebolí, áno? S týmto nemáš nejaký problém? Nie. Dobre, takže členok nemáme, ako taký. No. Keď je takto opuchnutý členok, tak je jasné, že ten členok nie je v poriadku, takže to nemusíte nejak riešiť. Vlastne členok sa skladá z viacerých kostí, tu ide holená kosť, ktorá sa rozvetvuje, tu je päta, pätná kosť, tu sú kostičky, to by nám povedal fyzioterapeut vyštudovaný. Kto toto je ten vyštudovaný fyzioterapeut? Tarzálne, metatarzálne, ale viem, že je tam list Frankov, šapartelkov a tých kostičiek je asi 12, neviem, no, nemám takže všetko vieme. Môžeme ísť ďalej. Ja tu mám takú prefotenú knihu za anatómiu. Nie, máme, to nám netreba, nebudeme sa s tým, pretože to je, vám treba vedieť techniky, lebo vy až tak tej kosti, to sa vám stráti. No, teória sa aj tak v podstate časom zabudne. Teória sa zabudne a vytvária sú najvzácnejšie, že ako sa to napraví. Že čo sú najčastejšie, lebo ja vám budem ukazovať, áno, toto je, a najčastejšie je to takto. Takto to treba robiť. Vy to spravíte a veľmi krásne sa k tomu vyjadril jeden kurzista, ktorý začal okamžite naprávať bez akékoľvek praxe nič. A mu hovorím, že či teda akože, či sa nejak nebojí do toho ísť. No? On mi hovorí, však si nám povedal, dáme to tam a keď je to zle, tak to dáme naspäť. Čože? Jaký problém? Takže skutočne, keď to tam dáte a nie je to dobré, tak to dáte naspäť. Takže, no, ale nie je to tak jednoduché. No, keď sa robí členok, čo je pomerne značne komplikovaná vec, veľmi komplikovaná, oveľa ľahšie sa napravá bedrový klb napríklad. Tam je jedna technika vynikajúca, ktorá pri polovici bedrových klbov veľmi dobre zaberá. U členku, aj tento palec, to sú pomerne veľmi náročné veci a veľmi, to už chce obrovské skúsenosti a napravá sa to pomerne veľmi ťažko. Ale najčastejšie býva vypadnutá vlastne pozícia tej holenej kosti voči týmto kostičkám tu a najčastejšie to treba napravať odtiaľto tu. Takže toto je jedna z najčastejších techník, ktoré na ten členok platia. Takže ja ten členok podchytím takto. No, to bolo zase spôľne. A dávam to na miesto. Je to samozrejme bolestivé, ale keď sa to podarí, tak témer okamžite je ústup bolesti. Keď nie okamžite po hodine, keď nie po hodine, tak za deň, keď nie za deň do týždňa. Záleží, v akom stave to je, ako to je veľmi poškodené, aká je tam vlastne, čo sú tam už za štruktúry prerastené, alebo nejaké kalcifikáty, alebo čokoľvek, ktoré sa niekedy potrebujú dlhší čas vstrebávať a riešiť. Môžem sa opýtať, to stiplácie iba dolu, či do nejakého... To ja budem techniky ukazovať. Ja vám to ešte ukážem raz, presne. No, takže ja som to zhodnotil, že treba to tu. Ja som, všimli ste si, urobil som jeden jediný ťah. Teraz sa poď postaviť a skús prejsť po tej nohe, či je to presne rovnaké. Toto zvyknem ja riešiť, že... Mne tá bolesť vystreluje tu. Dobre, len či to je presne rovnako, to vystreluje ako predtým. To ale asi áno. Dobre, vážkaj si. Toto, keď niečo sa zásadne urobí a mám pocit, že to treba vyskúšať, tak dám tomu človeku to vyskúšať, či to je také isté. To mi vlastne svedčí o tom, že čo sa tam pohlo. Lebo mňa ten kotník neboli, chápete? Mňa to boli zozadu. To je jedno, lebo keď je to je celé posunuté. Rozumieš, to môže vystreľovať kdekoľvek. Je blokácia LPD-1 alebo v krížoch a pichá v lítku. Nikde inde nič neboli, len pichá v lítku. Ale blokácia je tu. Takže takto funguje nervový systém a vôbec tie bolesti sú veľakrát inde, ako je skutočná príčina. Ježiš, nie, že sa to počúram. No. A čo? Už je tam asi aj zrasnené, nie? Nie. No, lenže
Už to je také Je to. Ako dlho to máš? No, čo ja viem, ani nepamätám dlho. Teraz som cestovala dlho, no to viacej opuchne, keď mám nohy dole. Jasne. A keď stojím celý Ale ako deň... to máš? Mesiac, rok, 10 rokov? 20 20 čoho? rokov. Takže samozrejme 20 rokov a teraz, že by sa to zázračne... Ale môže byť, môže byť. Ale bolo to tak s prestávkami tie bolesti. Jasne. Boli také, že veľmi, potom to asi keď ten výrastok rastol, alebo ja neviem. No, dobre, takže ja to teraz spravím a potom vám ukážem ešte raz techniky, ktoré vy si budete skúšať. Dobre? Aby ste sa v tom nestratili. Daj sa na brucho. Tu si dáš hlavu. Čo bolí? Toto zase. Dobre, poď sa postaviť. Toto bolelo? Či nebolelo? Ani nie. No. Dobre, poď prejdi, či máš z toho ten istý pocit, čo sa týka aj bolesti, hybnosti a niečoho. Je to lepšie, nebolí to tak teraz. Máš z toho taký, ako keby to Áno, trošku... cítim to tu, ale není to... Máš právo na to, aby si to po 20 rokoch, No, vieš, taký ten tlak, ako... také voľnejšie, ale uvolené, hej, Áno. ešte. Budem vidieť za nejaký čas, za hodinku, že ako to prejde, samozrejme. Tak ako keď sa prenieslo troška tak, je to, ale nie tak silno to bolo. My sa ešte tak dohodneme, nie ste tu na terapii, ale ja ti to ešte pozriem zajtra alebo pozajtre a ešte to trošku doladíme, lebo to zvykne tak sadnúť a ešte sa s tým niečo dá robiť. No, bolo ťa niekedy veľmi tie kolena? No raz som nemohla ani klečať, aj na obidvoch. Ale bola som pri mori, keď som prišla odtiaľ, tak... Tak už bolo lepšie. Hej, Ešte sa poď sa ešte postaviť tu. Urob zo 2 drepy. Môže sa aj chytiť toho lôžka. Ťaháte to koleno niektoré teraz? Ktoré? No, to ľavé. To ľavé. Ale ľavé. Ale ľavé. A ide to trošku ako Smerom dozadu to je kde? Ako do lítka. Do lítka, Do hej. lítka, dobre, laškaj si. A v ktorom mieste to pichá, to koleno? V ktorom mieste to pichá? Idem dole svojim, no tu na to cítim. Tu na to cítim. Dobre. Ja to teraz Neviem skúsim, teraz definovať tak, skúsim lebo to stále mi napraviť. to nie je, len... Hej. Tak ja tu diagnostikujem ten najčastejší posun, to znamená, že tá A nebude to holená, bolieť? holená kosť... Počúvaš sa. Nie, tak vidíš to ako u teba. Ja viem, áno. Síce to bolo, ale po 20 rokoch neboli členov, No, však takže hej. teraz si vyber. Ako to Však tak. Vyber si. čo? No. Takže nebude to, zrejme to nebude nejak bolieť. Keď to je veľmi ubolené, je to ako otvorená rana, tak to je iné, šiaha do toho, ale u teba nie. Takže ja som tu diagnostikoval, že ten posun je takýto, to znamená, tie kosti sú takto a táto je, ja to preženiem, tá spodná je posunutá smerom sem. Dobre, takže to sa robí tak, že sa to chytí tu a oprie sa to. Pod klbným spojením uvoľní tú nohu, uvoľní. Dobre, poď sa postaviť. Skús ten drep urobiť. Či je to také isté, ako to bolo predtým? No je to lepšie. No. Ale ja ťa poprosím aj to druhé. Ja to teraz ťahalo aj to druhé. A teraz je situácia je taká, že to, čo viac ma už neboli, a už to je nepodstatné, a teraz čo trochu, tak to je najpodstatnejšie zo všetkého. Super. Takže ako 15 ročná. Áno, áno. No. Ale Tam už to vypri, že som tu. No mali sme na jednom kurze, čo bol tu a sme sa učili 3 dni a na konci som akože jedného naprával, mal pálenie tu na veľké a už som ho išiel robiť a on hovorí, kvôli tomuto som sem prišiel. A už som mu to napravil. Aj sa to podarilo skutočne. Nie kvôli kurzu, on nie. Tak to si mohol prísť ako ku mne, ako pacient však. No, tak. Tu je to trošku také zložitejšie. To je zase opačne. Toto koleno je trošku už povolený kov. Nemal si s tým niekedy problémy s tým kolenom? Nie. Nejaké praskanie alebo také preskakovanie? Lebo to kopné púzdro je už uvoľnené v tomto kolene. Kráčala jak decko, asi v kúte dlho. Ale tak ako keď... Tuto je zase opačne.
Cítiš to, ako to úplne to preskakuje. Toto napraviť je trošku zložité. Dobre, poď sa postav. Zase skús. No už je to dobré. A 30. Ešte? Treba? Či nie? No dobre, máme prestávku máme. No. No a skús pri ktorom pohybe ťa to chce takto, keď... Tu ma teraz začalo tak ťahať. Teraz ťa začalo tam ťahať. Keď sa prenieš dozadu? No, tu na mám niekde boli. Tu ťa to boli. Mala si takéto bolesti niekedy v minulosti? Takto ťa to zvyklo ťahovať? Viete, no ja som si to neuvedomovala. Teraz som si to začala. Dobre, pred kom sa to prejde? No, dobre, tu je pretlačená káva. Dobre, láhni si na brucho. Tu si dáš hlavu. No je podložené. Dobre, poď sa postaviť. Skús to teraz. Ešte raz, či je to také isté. Lepšie. Čo sa zmenilo? No neťahá ma to na tak. Akože Dobre, je vidíte, to iné. že dá sa to pretlačiť. Dá sa to, tak tým, že idete do toho ako keby naplno, tak samozrejme pokazíte, lebo nerobíte cieľenie, ale učíte sa techniky. Takže toto sa nám ešte stane, že hocičo si vyhodíte navzájom. Ja som bol raz v Piešťanoch na kurze a niekoho vyhodili jej rameno tomu dievčate a ten sa to snažil opraviť. A ten Dornovák, to bol Dornov Meta, vraví, to tak má byť. To vám asi prejde. A keď sa nedívali, som jej to napravil, mala tam rotáciu toho ramena, už potom tú ruku zdvihla, pretože jednoducho tam tiež sme sa učili, takže sa to pokazilo. Hej. Máš to oveľa lepší pocit? Je to iné.